Menu štátny tajomník 2 MKSR. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s nadpisom štátny tajomník 2 MKSR. Pod tmavomodrou hlavičkou stránky je nadpis stránky veľkým tmavomodrým písmom štátny tajomník 2 MKSR. V ľavom informačnom stĺpci tučným písmom je zvýraznené otvorené menu štátny tajomník 2 MKSR. Toto menu nemá ďalšie členenie. V pravom širokom stĺpci je veľkým tučným písmom uvedené meno štátneho tajomníka 2 MKSR Dr. Tibor Bernaťák. Pod ním je fotografia štátneho tajomníka a nasleduje text. Vzdelanie 1980 až 1988, základná škola v Zákamennom. 1988 až 1992, gymnázium Antora Bernoláka v Námestove. 1993 až 1998, Univerzita Komenského, Právnická fakulta Bratislava. 2002 Univerzita Komenského, Právnická fakulta Bratislava, rigorózna skúška, titul doktor práv. 2002 Slovenská advokátska komora, advokátska skúška, prax. 1998 až 1999, advokátsky koncipient Bratislava, 1999 až 2008, právnik Bratislava, 2016 až 2020, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, predseda poslaneckého klubu v Národnej rade Slovenskej republiky, člen ústavnoprávneho výboru Národnej rady Slovenskej republiky. 2009 až 2023, advokát Bratislava. 2023, generálny tajomník služobného úradu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. 14.11.2023 vymenovaný do funkcie štátneho tajomníka Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Stav: ženatý, jedno dieťa. Pod týmto textom je ešte informácia sivým písmom o poslednej aktualizácii. V čase písania tohto menu to bola posledná aktualizácia 29.12.2023 komunikácia protokol. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom organizácie ministerstva, ďalší biely pohyblivý s nadpisom dôležité odkazy a celkom na konci je bielo-modro-červenou trikolórou oddelený tmavomodrý pevný pás nazývaný tiáž. Naša aktualizácia 25. októbra 2024.